Jo, krič. Aj, ty otočkej. Nekričíš, končíš, idem na to. Neukaj. Jaj, chlapče, ty si jak mamut. Ja som viac kričal, ale nedalo sa mi. Tak to sa tlmí. Húčať, plné hubu. Jaký tlmič? Jirko, dočkaj, lebo one, budeš mokré to plná, one. Nevadí, čo máš šlap. Ja ponožky. No, Tomáško, ideš. Všetko vytáhni s vačkou. Ešte tak peknú babu. Máš zamknuté vačky? Miro? No, ideš sa.